Zbaleno. Podcast agentury Czech Tourism. Michal Trabalík, známý jako Trabo, se zapsal do povědomí veřejnosti vítězstvím v reality show Love Island. Ale jeho cesta nezačala na ostrově lásky. Už předtím pracoval v agentuře Czech Tourism jako tvůrce videí, která ukazovala krásy Česka doma i ve světě. Dnes je známý jako youtuber, rapper a influencer, jehož videa inspirují k objevování nových destinací. V podcastu agentury Czech Tourism se s ním podíváme nejen na jeho cestu od videotvorby až po úspěch v showbiznesu, ale i na to, jak dál propaguje Česko prostřednictvím své tvorby. Vítejte u dalšího dílu podcastu Zbaleno agentury Czech Tourism. Od mikrofonu vás zdraví František Reismiller. Dneska tady mám speciálního hosta Michala Trabalíka, a.k.a. Traba. Vítej. Čau, ahoj, čaute všetci, zdravím poslucháčov. Som rád, že som tu, že tu môžem byť a ďakujem za pozvanie. Počítám, že jako vítěze Love Islandu tě každý zná a nemusím tě dál představovat. Nicméně já si vzpomínám, jako by to bylo včera, kdy jsme seděli u mě v kanceláři, když jsi ještě pracoval v Czech Turismu a říkal si mi, hele, já teďka musím prostě na pár týdnů, možná měsíců odjet. Uvidíme, co se stane, budu natáčet reality show, neřeknu ti jakou. A fakt jako kdyby to bylo včera. To i na vysvětlenou všem posluchačům, že si tykáme, protože se s Michalem už nějakou dobu známe. A já se vlastně chci zeptat rovnou na Czech Tourism protože jsme v podcastu agentury Czech Tourism. Můžeš říct posluchačům, co jsi tam vlastně dělal? No tak teraz neviem úplne, aký to bol rok, ale viem, že sa schylovalo ku zime a ja vlastne som robil videomakera ako v Prahe, ale ako takého by som povedal ešte junior videomakera, že som sa učil. Nebol som tu dlho a prichádzala taká zimná sezóna, keď nebolo moc zákazok. No a som si našiel taký jeden krásny inzerát, ako som hľadal robotu ako nejak v tom videomakerstve. A vlastne prišiel som, ešte si pamätám, som mal copiky na hlave. Prišiel som na pohovor do Czech Tourism. Obrovskou modrou péřovku, já si to taky pamatuju. To sme sa vlastne prvýkrát stretli a vtedy to vyšlo, ja som bol za to super rád, ale ja som robil videomakera možno pol roka, nevedel som, čo je clona a dostal som sa na pozíciu manažera videotvorby v agentúre Czech Tourismu vlastne, kde som mal perfektný budget na to robiť obrovské veľké videá, za čo som bol veľmi rád. Išiel som nazbierať skúsenosti, zažiť nejakú novú životnú etapu. Čiže asi tak nejak som sa ja vlastne objavil v Czech Tourisme, no. A co tě tam nejvíc bavilo? Nebo na co seš nejvíc hrdej z té doby? Celkovo tá robota, ako ja doteraz robím videá, vieš, že podľa mňa aj bolo vidno, aj to teraz je vidno, že ja som to vždycky robil s vášňou, túto vec. To v každom prípade. Lebo fakt akože ja som ako keby možno 2-3 roky dozadu, predtým ako som to začal robiť, tak ja som bol taký, že stratenejší v živote a fakt som ako hľadal niečo, čo by ma fakt proste naplňalo, ale nielen naplňalo, aby ma to dokázalo aj uživiť, hej. A vlastne videotvorba bola nejaká vlastne prvá moja robota, v ktorej som sa ja nejak našiel v štýle, že ma to fakt aj bavilo, naplňalo a dokázalo mi to zarábať peniaze, čiže to ako bol celý point toho, že vlastne ja som to tam mal rád. Spomínam na to ako na dobre strávený čas, ako súčasť môjho života. A čo som tam robil? No tam som robil videá od A po Z, od malých storiek, cez destinačné veľké marketingové, korporátne nejaké produkcie, cez interview, eventy, že fakt to bola taká všehochuť, by som až povedal. Nejakú administratívu, co nebudeme spomínať a kaziť si tento pekný talk. Čiže... Do administrativy bych se radši nepouštěl. No. Já si vlastně vzpomínám, že ty jsi začínal i s tímto podcastem. Ano. Ještě v původní videoverzi, která... To je vlastně moje dieťa, no, jasně, ktoré vyrastlo už sice bez mojho coachingu, ale je to tak, no. Jo, takže pro všechny posluchače Trabo stál u zrodu podcastu, který se tehdy ještě nemenoval Zbaleno, to byl Czech Tourism podcast. A byl to jenom Czech Tourism podcast, ale ano, byl Trabo u úplných začátků. A vlastně o k té administrativě, nebo zeptám se jinak, co si myslíš, že děláme dobře a co si myslíš, že děláme špatně při propagaci Česka? Z tvýho úhlu pohledu. Čo si myslím, že robíte dobre, Ja si myslím, že dobre je to, že sa
ako keby väčší počet ľudí nejak skoriguje, zorganizuje, hej, teraz keď poviem, že treba zahraničné zastupiteľstva, potom nejakí regionálni ľudia, plus ľudia nejak z toho marketingu a keď sa vlastne spoja také tie všetky aspekty, faktory, ktoré vedia k tomu prispieť, spojiť sa a zladiť sa, tak z toho vie vzniknúť niečo zaujímavé, hej, aj keď je na to treba ešte aj tie prostriedky a teda, hej. A potom, podľa mňa je tam niekedy taká kolízia, že treba z niektorý z týchto faktorov treba nedávať do toho tých 100%, ktorý by mohol, alebo ten článok tam není chýba. A to sa stávalo, kde tu sa to tam stávalo a to bola podľa mňa taká, že možno aj, neviem, či to bola taká, že komunikačná nejaká chyba alebo zlyhanie, ale v tomto asi aspekte, potom čo ešte mne tak ako keby tkvelo a tkvie, je, že treba, keď som potreboval fakt, že techniku na to robiť nejaké videá kvalitné, tak tam boli akože veľké veci ohľadom formalít, aby sa treba dostal ku mne nejaký počítač alebo technika, ktorá by bola vyhovujúca na to robiť projekt takého kádru, ktorý bol treba odo mňa vyžadovaný, hej, Čiže takéto tie, by som povedal, kroky aj, že treba chce sa kúpiť nový počítač, tak sa to musí riešiť s ministerstvom, kde sa to 3/4 roka odkladá. A vlastne ja som vyriešil Apple počítač, rok a pol som ho riešil a nakoniec som ma moja kolegyňa, keď som odišiel. Kde sme? Jsme právě ve státě a tohle je vzkaz třeba pro všechny politiky. Dělejte nám to jednodušší, ať můžeme tu propagaci Česka dělat efektivnějc. Ne asi. Jasněčka. A teď, najednou se co si stalo? Najednou si přišel po nějakým roce a půl, co jsi tam pro nás dělal, natáčel si Rýska, propagoval si Česko a řekl si, hele, já prostě mám tady jedinečnou životní situaci, musím jít něco zkusit. Zkusil jsi to, uspěl si. Mm-hmm. Život se ti obrátil na ruby. Mm-hmm. Popiš to, jaký je to pocit? No vieš, ja to poviem takto, pre mňa to nebol nejaký taký šok, lebo ja som reálne rok predtým, 2, som videl to, čo budem žiť, že ja už som sa ako keby cítil tak, ako som sa chcel cítiť v tom bode. Vieš, čo myslím? Jasne. Že ja som hodne taký, že aj meditujem, manifestujem a nejak vysielam to, čo ako keby som chcel žiť, že sa snažím nejak ako keby už sa na to nejak navajbovať, aby sa to dialo vlastne. No a keď to prišlo, tak som si povedal, že konečne. To bolo také už len, že je to tu, no a akože celé to vlastne vzniklo tak, že mňa na to nejak prvotne nahovorili kamaráti. Ja som ani najskôr nevedel, že taká reality show reálne existuje. A v podstate potom, jak to do mňa, neviem, hučali možno mesiaci, vrajím ako ty vravíš, že hej, že môže to byť nejaká tá presne game changer udalosť v mojom živote, čo sa nakoniec aj osvedčilo, takže som rád, že som vlastne sa pod nejakým ich nátlakom tam vlastne prihlásil a spravil som najlepšie, čo som mohol, lebo fakt akože mne sa zmenilo úplne všetko od A po Z, hej, od toho, že keď som sa vrátil odtiaľ, tak ja som behal po meste, vedal som si bahať a mám frajerku. Zrazu presne nejaký ten mediálny dosah, ktorý ti otvorí, že milión dverí, milión brán, možností, čiže bola to obrovská zmena, ale akože nejaká taká vnútorná, že by som z toho bol nejaký, že ja unesený, to sa nedialo. Protože ses na to celou dobu chystal. Chystal som sa na to, presne. Žiješ svůj sen teďka. Tak, žijem svoj sen, ale ešte to je stále taká štvrtina z toho, čo ešte vlastne budem žiť. A co vlastně ta videotvorba? Zůstal si u toho? Chceš u toho zůstat? Chceš to někam dál posunout ještě? Tak ono v podstate síce som v tom showbiznise, ale stále ako keby tá prioritná nejaká činnosť je tá videotvorba, hej, či už sú to nejak spolupráce Instagram, YouTube, tak v podstate tam točím či už veci pre seba, alebo pre svoju partnerku, v podstate to strihám, viem to editovať, viem tam robiť nejaké zaujímavé veci, viem sa nejak inšpirovať trendy prvkami a viem ich aj zrealizovať. Takisto trebárs, keď cestujeme, tak ja vlastne mám kanál, kde dávame ako cestovateľské, nie sú to akože nejaké cestopisy, ale proste sú to ako vlogy. Vlastne máme z Dubaja, zo Sri Lanky, z Maledív, pojeme do Barcelony, tam chcem určite točiť. Vo Švajčiarsku sme boli v Alpách, v iglu sme spali, je úplne brutálny zážitok a všetko sa to snažím nejak zdokumentovať, lebo akože som tie vlogy robil nejak aj predtým, čo nemalo žiadny nejaký úspech, ale teším sa trebárs na to, že ja nebudem mať 40-50 rokov a poviem si, pozriem si toto, alebo to ukážem deťom, tak budem z toho hotový, že jaký život som zažil proste, vieš.
Čiže akože pre mňa tá videotvorba stále je v živote, stále to robím s vášňou značením a je tam zmena tá, že to vlastne nerobím pre klientov, pre tretie osoby, robím to pre seba. Asi to je taká najväčšia zmena. A nemusí to byť také, že cinematické, technicky vymakané. Je to skôr akože obsahovo vymakanejšie a technicky proste, aby to ten divák vedel skonzumovať. To troška je v tomto asi iné. A co hudba? Před Love Islandem si dělal skvělý tracky za mě, já jsem tě poslouchal a během Love Islandu na Vile si udělal skvělý track. Teď myslím, že nedávno taky jeden a před nějakou dobou. A bude dál hudba? Určite, ako hudba nikdy nebolo nejaké také moje, že nejaká prioritná aktivita, alebo že jediný cieľ. Vždycky to bolo nejaká taká súčasť môjho života a také hobby, pri ktorom som sa vedel z tej mojej reality nejak troška odkopnúť, naladiť sa na inú nôtu, vypustiť zo seba nejaké emócie, nálady, barčo. A takisto to vlastne aj teraz, doteraz, že treba presne ako vravíš, nedávno vznikol track Milióny šťastia, čo bolo inšpirované vlastne životom s Kikou, cestovaním, v podstate ten názov podľa mňa hovorí sám za seba, k tomu som si sám vedel zbúchať proste klip z toho, že vlastne dokumentujem všetky tie dovolenky, cestovania a teda a teda. A teraz sa chystá veľká vec, akože asi najväčší taký hudobný projekt môjho života, aj s veľkými menami, nechcem zatiaľ hovoriť, ale bol som oslovený fakt od producenta, ktorého som počúval, že fakt ako decko, že fakt veľké meno československé. Takže teším sa na to a myslím si, že to bude akože taký najväčší highlight hudobnej kariéry mojej zatiaľ a asi takto by som to zatiaľ nechal. Zbaleno. Podcast agentury Czech Tourism. Trabo, ty seš ze Slovenska, ale už nějakou dobu vlastně žiješ v Česku. Co se ti tady nejvíc líbí? Akože všeobecne, alebo myslíš proste nejakú destináciu? No tak zkus to říct všeobecně, jako čím tě tahle země vlastně jako baví a pak se určitě budeme bavit o tom, kam rád jezdíš. Tak možno neviem, či ty vieš, ale vlastne ja som v Čechách od nejakých 19 rokov, lebo ja som tu študoval vysokú školu, hej, 5 rokov, v Prahe som 4 roky a prečo som v Česku, alebo celkovo čo milujem najviac na Česku, je mentalita ľudí tu na, otvorenosť, vstřícnosť, proste fakt, ja som z prostredia, kde trebárs tí ľudia mali tie brány a možnosti nejak pozatvárané a tam vlastne aj tá mentalita bola taká, že tí ľudia, keď si mal tie nejaké ciele, chcel si sa niekde dostať, tak si bol hneď taký ten šašo, čo lieta v nejakých vzdušných zámkoch. A treba, to sa mi páčilo, že ako náhle ja som prišiel do Česka, tak som tu stretával ľudí, či nemuseli byť z Česka, ale treba boli aj zo Slovenska, ale proste mali taký iný mindset. A to som sa tu začal stretávať ako tak pri dospievaní prvýkrát s takými ľuďmi, s ktorými som sa vedel nejak tak konštruktívne posúvať navzájom, stretávať sa v nejakých takýchto veciach. Čiže toto bola ako taká úplne prvá vec, že prečo som chcel aj do Čech ísť žiť, čo ma tu bavilo, čo som si tu zamiloval. A keby som mal ísť potom k tej akože v prírode, tak ja sa ako priznám, že počas vysokej školy som bol trebárs na Snežke, čo mi urobilo takú veľkú radosť, pretože ja som akože z hôr, z kopcov, čiže milujem turistiku, hory, takéto veci. A viac menej, ako som začal robiť v Czech Turizme, tak budem úprimný, že som fakt tie Čechy začal spoznávať viac a úplne v inom ako keby objeme, ako dovtedy, hej, že dovtedy trebárs, ja som v Čechách bol vždycky v nejakých tých lokalitách, kde sa točil okolo mňa ten nejaký biznis alebo to odvetvie, čo som aktuálne vtedy robil. Ako som začal robiť v Czech Turizme, tak už vlastne to bolo o niečom inom, že tak som išiel točiť. Takže si najednou měl možnosť proste si jezdiť místa, o ktorých si do tej doby neměl ani tucha. No však ja som netušil, že to tu máte. A potom som prišiel vždycky s chalanmi z Unreal, shoutout. A bolo to akože fakt, že wow, treba akože Krkonoše, keď som bol, my sme točili, neviem, 2 alebo 3 krát v Krkonošiach a to akože, to vo mne zanechalo asi najviac, že to bolo fakt, že to bolo takéto horské prostredie, ktoré mne pripomínalo domovinu. Či Chod, či Kubinskú holu, tak Krkonoše boli presne taká tá, my sme tam točili presne pri takých chatových oblastiach,
Pamätám si, ja som mal jetinu požičanú tu na firemnú, išiel som tam s Martinom Poulom cez taký les, kde on sa chudák modlil, aby sme došli. Tam boli dreva, jamy, tma, aby došli úplne cez les. Tak to bolo super. Čiže akože fakt mám skvelé zážitky z tohto. Na Lipne sme točili na lodi všetko možné, však my sme mali v podstate, my sme za pol roka, alebo 3/4 roka, ak sa nemýlim, s chalami natočili polku krajov v rámci Česka. Hej, čiže akože super, aj Kutná Hora, UNESCO, to sa mi tiež veľmi páčilo, ten zámoček, a tam sme boli ešte. A to bolo na tom skvelé, že vlastne ako Čech turizmák som mal vždycky pri každej nejakej takej pamiatke aj prístup na také miesta, kde sa bežný smrteľník nedostal. Hej, treba boli sme na Kutnej Hore, dostali sme sa úplne na vrch toho kostola, čo je UNESCO pamiatka na tú vrchnú väžu, kde to bolo ešte, to vyzeralo ako lešenie nejaké staré z takých dosiek, hej. Čiže akože banger. To je skvělý. Mluvíš často o horách, tak jako zamilovaně. A seš z hor, jasně, to víme. Ale mě to spíš přivádí na otázku, jaký typ dovolený, když si chceš odpočinout vyloženě. Jo, když nejdeš pracovat, když nejdeš něco točit, jaký typ dovolený tě nejvíc baví? Hele. Protože zároveň samozřejmě jsme všichni prostě na Instači viděli, jako, jak si to užíváš na té pláži. Jasné. Tak mě by zajímalo, jestli jsi spíš ten jako plážový povaleč, anebo spíš ten jako aktivní člověk, který si veme bagl a vyrazí prostě někam na túru. Vieš čo, bez ohľadu na to, aj že trebárs, keď idem na takú destináciu, ktorá je trebárs, že Dubaj alebo Maldivy, tak to není o tom, že ja tam prídem a teraz týždeň ležím na pláži. Hej. Keď som bol v Dubaji, my sme tam boli všade možné, vyskúšali sme zipline, boli sme tam na štvorkolkách, na ťavách sme boli, v púšti úplne, treba na Maldivách sme tam každý deň boli, že plávali sme so žralokmi, s veľrybami, dajvovali korály, potopené lode, že reálne ja nemám teraz, že jeden typ dovolenky a to je, že pláž alebo hory. Ja milujem jedno aj druhé. Všetko má svoje čaro. Viem si nájsť aj tam, ale či idem tam aj tam, tak vždycky mám rád aktívne dovolenky. Nemám rád proste takéto vysedovanie na pláži a na konci dňa vlastne není to také worth it, lebo vlastne čo si zažil? Nič. Mám rád také, že treba aj keď sme boli na tých Maldivách, tak my sme 9 dní v kuse stávali ráno o 6 na dovolenke. Stávali sme ráno o 6 a chodili sme fakt, že proste žaloky, korytnačky, potapanie korálov, stroskotaná loď, preskúmali sme všetky tam tie ostrovy, čo boli maldivské a teda. A fakt na konci dňa, alebo treba aj o 5. 6. si prišiel z toho veľtu, si bol hotový, ale proste si sadol ku tej večeri a povedal si, boha, čo bol za deň? Čo som zase zažil? Hej, čiže za mňa ako tá aktivita, tieto veci vieš si naplánovať aj či v horách, aj či na pláži, či pri mori a nemám, že jedno alebo druhé. Mám oboje, milujem jedno, tak milujem aj druhé. Boli sme teraz zase v horách, v Alpách a tam sme tiež nešli že len na nejakú turistiku, tam sme si našli úplne brutálnu vec, čo sme chceli, ani som nevedel, že to chcem zažiť, ale keď som videl, že to existuje, tak som zrazu chcel, keď som zistil, že existuje iglu dedinka 3100 metrov nad morom, tak som tam chcel spať. Videl som, že proste prišli sme tam, akože je to troška už taký, že aj luxus, aj neluxus, že proste spíš v ľadovej kocke, kde je, ja neviem, minus 4 stupne, síce tam je výrivka, výrez v ľade a pozeráš sa na Matterhorn, čo je proste najkrajší kopec, hej tam, ráno sa zobudíš, tak si úplne, že akože vieš, fantázia proste. Čiže nemôžem povedať jedno alebo druhé, lebo podľa mňa jedno aj druhé, keď vieš, tak si spravíš z toho proste úžasný zážitok do života. Prostě si to člověk musí umět užít. Hej, kým to není... Se všem všude. Ja to nemám, že pláž alebo hory, ja to mám, že aktívna, pasívna dovolenka. Ja som ten proste aktívny človek, čo keď niekde ide, tak hľada tam tie možnosti, aktivity, ja neviem, šport, adrenalín, barsťo, čo tam je. Jako zní to úplně skvěle všechny ty zážitky, ale máš vlastně čas se jako pořádně odpočinout, teď jako já mám pocit, že to je prostě jako jeden velký jako fičák. Tak to tak nevnímam, ja trebárs ako... Nepotřebuješ si odpočinout. Ne, ale tak akože vieš, že to sú veci, ktoré ako mňa dobíjajú reálne. Mm-hmm. Vieš, že keď tam ideš, tak ono aj trebárs presne, že ty žraloky si vystresovaný, ale potom ťa to dobije takou energiou, že si také niečo spravil, dál, že
Ja neviem, však v noci spím, nie? To sa neráta jak oddych. Jo, tak to je skvělý. Tak to je... Ne, tak vieš, ja ešte aj cvičím, kde tu si dám wellness saunu, čiže ako ja si myslím, že aj keď má človek stravu, nejakú regeneráciu a nejaký dobrý lifestyle, s ktorým je šťastný, podľa mňa ty nepotrebuješ nejaký zvlášť ešte oddych, vieš, že podľa mňa človek potrebuje oddychnúť vtedy, keď má niečo, čo ho stresuje, nervuje, keď má nejaké prostredie, ktoré ho viacej vysúcáva ako dobíja, tak ten človek potrebuje dobiť. To ja nemám. Ty seš dobitej tím, co děláš. Ja podľa mňa môžem chodiť a ešte dobíjať okolie, vieš. Ja som chodiaca externá powerbanka. Tak to je skvělý. možná potřeboval trošku ty šťávy. A druhú mám takú frajerku, vieš, takže ona dobíja vlastne ona. To je fakt, sedíte si v tomhle? Ježiš, Jste stejný typy člověka? No ona je opäť tak, no proste trošku šilená, jak ja. Jasně. Hej, že proste presne taká, že a teraz čím viacej sme spolu, tak ja už mám pocit, že aj rozpráva, jak ja. Tak to už som niekedy taký, lebo akože nikoho na to nenaváram, ale ja akože celkom nadávam, kde tu a ona už som si všimol, že akože už začína mať tieto maniere, tak je že Zlatko, si stále dáma, hej. To se občas stává, Takže medzi nami. Ale hele, to je prostě důkaz toho, že to funguje. No jasné, akože skvelé, ja som veľmi šťastný. Zbaleno. Podcast agentury Czech Tourism. Kdyby se nehledě na jakýkoliv tvoje závazky, který teď máš, ať už jsou to závazky s holkou nebo s prací, mohl teď hned zbalit. Vzít si bágl, kufr, jakýkoliv zavazadlo preferuješ, naházet do něj svoje oblíbené hadry a odjet kamkoliv by si chtěl. Kam by to bylo? Asi Havaj. Havaj. Tak akože je to taká destinácia, kde by som... Tak ako nechcem hovoriť nejaké európske destinácie, kde viem, že pôjdem, ja neviem, v priebehu tohto roka ešte, ale Havaj mi príde taký hodne rare. Asi Havaj. A v Česku nějaký místo, kam by se chtěl vrátit? Asi na Krkonoše. Jo. Tam by som si normálne chcel, že zobrať chatu a zobrať kamarátov a ísť tam treba na Silvestra. To si viem úplne predstaviť krásne, že tam to môže byť fakt nice. Ja úplne milujem Silvester spojený také, že hory, chata, lyžovačka, snowboard, vieš, čiže teraz sme boli treba v Jasnej tento rok. Ďalší rok si viem úplne predstaviť, že treba na Krkonoše by som takto išiel. Jo, ale lyžoval si v Česku? Lyžoval som v Česku, Neviem si spomenúť teraz na jednu lokalitu, kde som bol, lebo to bolo asi 5 rokov dozadu, a takže to si fakt nevybavím, tú lokalitu. Ale lyžoval, no. Lyžuješ nebo snowboarduješ? Snowboardujem. Snowboard. Já jsem si to myslel, to se k tobě víc hodí. No asi od tak 3. triedy na základnej, keď sme mali prvý lyžiarsky, tak tam som preskočil z lyže na snowboard. Skvělý, úžasný. Poslouchali jste podcast Zbaleno agentury Czech Tourism a dnešním hostem byl Trabo, občanským jménem Michal Trabalík, kterýmu tímto děkuju za účast. Ďakujem Františku za pozvanie, veľmi rád som tu bol a veľmi som si to užil.